Zdravím všetky hamburgerové deti. Dnes som tu zase s hosťom. Ja, Robo stojí za kamerou a dáva pozor, aby nám nepadal foťák k zemi. Teraz je hosťom Paľo Lupták, zase viacerí ho asi poznáte ako jedno z najvýznamnejších. Ono tak veľa sa ich neprezentuje, ja neviem, koľko vás vlastne je, ale povedzme, že jeden z najvýznamnejších, ak nie najvýznamnejší slovenský etický hacker, čiže to je ten na tej svetlej stránke sily. V posledných dňoch ste ho mohli zachytiť najmä z médií, kde sa vyjadroval k problémom ECASY. No a my si myslíme, že je to dosť veľký problém, ktorý málo zarezonoval v médiách. A preto sme vlastne pozvali dnes a chceme s ním spraviť videjko, aby nám trošku o tom porozprával. Možno a potom aj o takých tých ďalkosiahlejších dopadoch, ktoré zavedenie ECASY má na, povedzme to, slobodu jednotlivca podnikateľa, naše fungovanie vo svete. Začneme od PIKy. Ja teda viem, že kedysi dávno boli registračné pokladnice, tam to človek naťukal, vyplul mu to papier, zaradil ho do účtovníctva. Potom prišlo niečo ako fiškálny modul, teda pokladnice, kde bol nejaký hardware, kde sa nejak šifrovanie alebo nejak ukladali nejaké informácie. To vieš, ako fungovalo? Tak bol to tiež nejaký druh chráneného úložiska, ale hlavne celé to bolo offline. Áno, takže tie ECASY je veľký krok dopredu. A špeciálne pre finančnú správu v tom, že teraz prakticky všetky tie informácie o vydaných dokladoch sa posielajú do tej finančnej správy a ona má výrazne lepší prehľad o všetkých transakciách prakticky všetkých podnikateľov online. Čiže ten starý systém s fiškálnym modulom bol, že musel prísť nejaký chlap z finančnej správy, ako fyzicky sa nejak pripojiť na tú pokladnicu? Áno, to bol nejaký taký de facto permanentný záznam, všetko, čo daná pokladnica vydala, ale nebolo to tak dobre, nebolo to interaktívne, nebolo to online. A to znamená, že bol veľký tlak, aby vlastne tí podnikatelia, aby finančná správa daňový úrad mali lepší prehľad nad všetkými transakciami tých podnikateľov, takže veľký tlak na to, aby prešli k riešeniu, ako je, bolo v Čechách EET, alebo je v Čechách EET a na Slovensku ECASY. Čiže ja dnes prídem do obchodu, kúpim si rúžok s treskou, prídem k pokladni, pokladnička nahodí euro 50, stlačí enter, alebo neviem, či to má entery. Čo sa teda udeje v tej pokladnici modernej? Udeje sa dve veci. Udeje sa taká vec, že automaticky tá ECASY pokladnica sa pripojí na servery finančnej správy do nejaké API, nejaké rozhranie. Tam pošle položky celého toho nákupu a vrátane ďalších informácií, ako napríklad dátum a predajca a tak ďalej. Všetky tieto informácie sa pošlu na servery finančnej správy a súčasne tie informácie sa v nejakej XML štruktúre uložia a to chránené dátové úložisko. Ktoré je v tej pokladnici, to je zase nejaký hardware. Chránené dátové úložisko, to je vlastne nejaký zaliatý špecializovaný hardware, je to vlastne nejaká microSD karta, ktorý je nadizajnovaný tak, že tie informácie tam idú len zapisovať, teda pridávať, ale nejdu mazať alebo nejakým spôsobom modifikovať. Takže to chránené dátové úložisko by malo slúžiť na to, že keď vypadne internet, tak aby tí podnikatelia nemohli podvádzať, tie informácie, keď vypadnú internet, tak sa stále ukladali do tej čiernej skrinky a v prípade, že ten internet zase nabehne, tak tie informácie z tej čiernej skrinky sa pošlú naspäť na finančnú správu. Ja som pošiel taký dobrý príklad, ktorý možno by som zopakoval, predstav si lietadlo, ktoré informácie, to je ECASY, a informácie o všetkom, čo sa deje v tom lietadle, sa ukladajú do nejakej čiernej skrinky a súčasne všetky tie informácie sa posielajú na nejaký dispečing, áno, dole, ktorým prehľad, čo sa v tom lietadle reálne deje. Teraz vypadne konektivita spojenie s tým dispečingom, tak to v princípe nevadí, lebo všetky tie informácie sa stále ukladajú do tej čiernej skrinky na tom lietadle. Takže keby to lietadlo zhavarovalo, tak je možné tie informácie z tej čiernej skrinky načítať. A to, čo sme my vlastne spravili, je to, že sme tú skrinku vyklonovali, odemulovali, to znamená, nahradili sme ju nejakú našu vlastnú skrinku bez toho, aby to lietadlo na to prišlo. Takže keď vypadne spojenie s dispečingom a to lietadlo začne používať tú falošnú skrinku
a zhavaruje, tak nikto nedokáže zistiť, čo sa na tom letadle stalo. Áno. Že to v praxi znamená, že aké bločky, aké doklady ten podnikateľ vystavil svojim zákazníkom, pretože tie bločky nikdy nebudú nikde uložené a nikdy sa nepošlo na finančnú správu. Čiže v princípe ja som pokladník, podnikateľ, vyťahnem kábel alebo neviem, odpojím nejakú Wi-Fi alebo čo to má. To samozrejme zákazník nevie, to nikto nevie. Naťukám tam nejakú sumu a tá sa teda uloží, ale neuloží sa do tej zaliatej akože SD karty, ale uloží sa do nejakej USB kľúča alebo do nejakej virtuálnej... To je softwarový emulátor, to bude uložené len v pamäti vlastne. Aha, čiže ja reštartujem alebo vypnem potom z elektriny pokladňu. Ty vlastne nemusíš vypínať ani Wi-Fi, lebo ten emulátor, ktorý sme spravili, tak tam je jedno tlačíko, na ktoré keď klikneš, tak sa pridá pravidlo do tvojho Windowsu firewallové, že zrazu sa nič nedá nikam poslať. No. Emulátor sa zapne, nič nefunguje vlastne konkrétne tá konektivita na serveri finančnej správy a súčasne vlastne tá e-kasa komunikuje s tým emulátorom. Ale ja samozrejme bloček normálne vytlačím, odovzdám ten papierik zákazníkovi, no ale tam je nejaký ten QR kód, ja keď som teda veľmi všetečný a chcem vedieť, či platíš dane z toho môjho nákupu, tak ja si ho viem nejak naskenovať a niekde na nejakom serveri, na nejakej stránke finančnej správy si hovoriť, nie? Áno, áno. No teraz, čo je nutné podotknúť je to, že keďže tie informácie sa nikam neposielajú na tú finančnú správu, ani sa nikam neukladajú, tak ten podnikateľ na ten bloček môže vytlačiť čokoľvek. Čiže on vytlačí nejaký, vygeneruje nejaký QR kód? Môže tam dať kompletne náhodné informácie, ktoré vyzerajú dôveryhodne. Kľudne tie bločky môže vystavať na konkurenciu napríklad, alebo na kohokoľvek. Je tam, čo je dôležité podotknúť, že na tom bločku nie je digitálny podpis, ale je tam nejaký hash. Áno, a to znamená, že ty keď dostaneš takýto falošný bloček, tak keď sa ho snažíš overiť cez aplikáciu Over doklad, tak do 48 hodín ti to bude písať, že daný doklad nebol zavedený ešte na finančnú správu, po 48 hodinách ti to vyexpiruje a zrejme ti to napíše, že ten doklad nie je pravý. Ale ty keď kontaktuješ tú finančnú správu a oni zoberú ten doklad a prídu k samotnému predajcovi a povedia, že tu je falošný doklad, tak ten predajca môže povedať, ja som ten doklad v živote nevidel, nikdy som to nevytlačil, ani tam žiadne stopy, že som to vytlačil ja. Takže to je tvrdenie vlastne proti tvrdeniu. Takže pokým oni ho fyzicky neprichytia preto, že vydáva falošné bločky, tak je prakticky nemožné mu dokázať, že také bločky vydal. Čiže oni by v podstate museli rozbehnúť taký celku zložitý proces, že priebežne niekoľkokrát po sebe tam museli vyslať tých svojich agentov, ktorý by akože po 48 hodinách a potom by museli na súde svedčiť, áno, ja presne som tam bol a on mi dal bloček a nefunguje. Presne tak, hej, to znamená, že museli by tam, akože to je nemožné pri súčasných kapacitách zamestnancov finančnej správy, nemožné by plošne dokázali, čo je len jeden sektor proste nejakých služieb kontrolovať takto hromadne. A ďalšia vec je to, že čo sa dá spraviť s tým emulátorom chodov, čo sme spravili, že originálny bloček ide vytlačiť viackrát, čo normálne sa nedá. Áno. A čo to znamená? Znamená to takú vec, že predstav si, že máš reštauráciu, kde vydávaš obedové menu a v tom, a tá reštaurácia vydáva obedové menu, proste obedové menu A, obedové menu B, obedové menu C, pivo, obedové menu A plus pivo, obedové menu B plus pivo, áno. A teraz ty čo to spraví, že vidíš takéto reštiky, natlačím si všetky tie bločky. To znamená, že ten človek ti vydá originál bloček, ktorý sa pošle na server finančnej správy uložiť do chodov modulu a vydá ti bloček, kde si kúpil menu A na pivo. Áno? A teraz a podobne pošlo doklad, že niekto si kúpil menu B napríklad. A teraz hneď ako vydá tieto dva bločky, tak okamžite zapne emulátor. Áno? A ten istý doklad vystaví ďalších 20 krát. Áno, to znamená, všetci, čo majú čosi ďalších 15-20 minút, kúpia to isté menu a dostanú ten istý doklad. Takže vlastne 20 ľudí, alebo 30, alebo 50 ľudí v tej reštaurácii má ten istý doklad. Čiže oni si to skontrolujú a vidia, že je to platné, ale nevedia, že to nie je ich doklad, ale niekto, kto tam sedel hodinu a pol predtým. No to nevedia samozrejme, to znamená, že im sedí dátum, je tam možno rozhod plus minus 5 minút na tom bločku, ale to nikto nerieši. Hej. A sedí obsah toho bločku a keď použijú aplikáciu Over doklad, tak aplikácia vypíše, že to je platný doklad, lebo je to platný doklad. Áno. Čiže ja keby som agent finančnej správy a mám podozrenie, že niečo takéto sa deje, tak musím prísť, dám si obed, prídem znova, za hodinu, dám si znova obed a teraz mám vedľa seba dva bločky. Oni asi ale už by vedeli povedať, že to sú dva bločky. Takže oni môžu robiť napríklad takú vec, že ten originál bločku budú žiadať každých 15 minút. Áno. Takže to bude len teraz za 15 minút.
Takže po každých 15 minút vydajú nový bloček a nový bloček a nový bloček. Takže vlastne ten čas bude viac menej sieť. To znamená, že každú hodinu vydajú 4 originálne bločky. Čiže ja nenačapujem jedno pivo ráno a potom 8 hodín budem vydávať klon, ale povedzme jedno z 5 pív si nechám ako originál, 4 vydám nezdanené, jedno originál, 4. A toto je nejaký akože principiálny útok, ktorý sa netýka len ECASY, ale týka sa aj EET. Napríklad áno, že ten bloček ide tým pádom klonovať. A ako hovorím, že pokým tam nepôjde finančná správa, ktorá si opakovane bude kupovať proste behom 15 minút jedmeníčka, aby zistila, že má ten istý bloček, alebo pokým nenastane taká situácia, že dvaja ľudia, ktorí si behom 15 minút kúpili to isté menu, tak oba bločky pošlú do bločkovej lotérie, čo je ako minimálna pravdepodobnosť, hej, tak ten útok nejde detekovať, hej. My sa teda samozrejme nebavíme o tom, že návod na obchádzanie daní, ale bavíme sa tu o tom, že je to reálna vec, ktorá a dochádza k tomu, hlavne kvôli tomu, vlastne čo ste odhadli, to ste to asi neodhadli, ste to vedeli, len ste to demonštrovali, že ten systém, ten ECASY má teda jednu zásadnú chybu. Tým, že, a tá je teda, že nešifruje tú komunikáciu s tým... Áno, nešifruje komunikáciu vlastne medzi samotnou ECASY-ou, alebo sa volá, že PPEKK, to je pokladničný program ECASY a samotným tým CHDU modulom. Takže ten CHDU modul sa tvári ako tá najbezpečnejší prvok tej ECASY pokladne, ale je vlastne zbytočný. Ja len zopakujem, CHDU modul je chránené dátové úložisko, to je tá pseudo SD karta. Takže ako mne osobne čo príde na tom také, že najnemorálnejšie, dokonca finančná správa prehlasila, že ten CHDU, oni vlastne nie je až taký dôležitý, že oni to dokážu detekovať vlastne to neplatenie, teda nevydávanie bločku cez nejaký detekciu proste odlišných časových značiek, že podľa mňa nevedia, aj keď to tvrdia. Ale čo chcem teda povedať, že je to podľa mňa reálne riziko, áno, a ten CHDU modul je vlastne zbytočný a nemorálne to pokladám práve preto, lebo všetci podnikatelia pod hrozbou zákona si musia tú ECASY s tým CHDU modulom, ktorý je vlastne zbytočný a vlastne je to finančná správa to priznala, tak si musia kúpiť. No teda, nie je to trivialita dať tam tú šifrovanú komunikáciu, že prečo nie, to nespoňujú? Nie je to trivialita, pretože zrejme ten CHDU hardware je vlastne zaliatý hardware, ktorý sa podľa mňa ťažko updateuje a podľa mňa dá sa zabezpečiť tak, že vôbec nejde vyaktualizovať alebo update. Čiže nie je to, že pripojím aktualizovať firmware vlastne a... Všetky tie CHDU moduly sa musia stiahnuť, musí sa vydať nová verzia, ktorá podporuje šifrovanie, musia sa predať všetkým tým podnikateľom, ja už je obrovské množstvo predaných, a musia vyjsť aktualizácie všetkých tých softwarových riešení ECASY, aby to šifrovanie podporovali. Takže akože určite to ide opraviť, ale tá oprava by spôsobila, že by vlastne finančná správa musela kontaktovať všetkých podnikateľov a povedať im, že si musia za ďalších 100 eur napríklad kúpiť chránený modul a keď to spraví pre 10 000, 100 000 podnikateľov, tak tí podnikateľov zožerú podľa mňa. No. Takže toto je problém. Takže to nejde, takže finančná správa to nemôže akceptovať, lebo keby to akceptovala, túto chybu, tak musí to opraviť. A tá oprava by de facto znemožnila nasadzovanie tých ECASY riešení, čo je, vyzerá to tak, že politicky neakceptovateľné. Strašný trapas, povedzme to ľudovo. Ono fyzicky ako to vyzerá, že ja kúpim si pokladnicu, mašinu, ja neviem, dá sa to na Alze si ju kúpim od nejakého výrobcu. Fyzicky to vyzerá tak, že veľa tých pokladníc, my sme skúšali, že softwarové riešenie, áno. Takže my sme vyskúšali, že dve riešenia, čo je nejaký software pre Windows, ktorý si stiahneš, nainštaluješ, do server portu si pripojíš vlastne ten CHDU modul. Čiže to je samostatná škatulka s káblikom, ktorú si viem pripojiť, či už pokladníci, laptopu. Serievú komunikáciu. A k tomu CHDU modulu si normálne pripojíš tlačiareň. Takže vlastne celý ten hack. Akože oni nám argumentovali, že vlastne, že to nie je žiadny hack, lebo my sme vlastne tú ECASY pokladnicu zmenili na niečo, čo vlastne už nie je ECASY pokladnica a tým pádom vlastne tá bezpečnosť toho, že vlastne za tú bezpečnosť potom neručia, hej, že a celá to, čo sme my spravili, je reálne to, že my sme vypojili sme tú tlačiareň z toho CHDU modulu, odpojili sme ten CHDU modul a tlačiareň napojili naspäť do toho počítača, to je všetko. To je operácia, ktorá trvá 5 sekúnd, áno. A oni argumentujú asi takým spôsobom, že keby som bol Tesla a predám ti novú Teslu
a ty sa, niekto z tvojej rodiny sa zabije na tej Tesle alebo po vážnym poraní. A kvôli tomu, že tú Teslu niekto nabúral a upravil to správanie takým spôsobom, že to bolo možné, že tá Tesla proste, to auto nefungovalo tak ako malo. A výrobca Tesly by argumentoval spôsobom, že my za to vôbec nemôžeme, lebo naša Tesla je certifikovaná a ten hacker ju tou zraniteľnosťou upravil na niečo, čo vlastne už nie je naša Tesla, čo už vlastne nie je naša certifikovaná Tesla a tým pádom oni sa zabili na necertifikované Tesly a my za bezpečnosť necertifikované Tesly neručíme, lebo my ručíme za bezpečnosť certifikované Tesly. Takže oni vlastne argumentujú, že dvomi spôsobmi, že my sme vlastne vytvorili niečo, čo už nie je certifikovaná EKSA pokladnica. A ešte potom argumentujú spôsobom, že aj keby sa teda dalo, tak je to vlastne nelegálne a keď je to nelegálne, tak to nemôžete robiť. Jasné. No ale aká je šance, že sa to, ako táto diera začne masovo šíriť medzi podnikateľmi? Akože potrebujem 20 000 hodín v assembléri odkrútených, aby som vedel? Nie. Akože tá implementácia, skúsený programátor, ktorý vidí do toho protokolu, to behom týždňa, dvoch týždňa napíše ten emulátor. A to je potom, akože to sa dá jednoducho klonovať, nie? Že nejaká značka pokladnice a ja som... Ten emulátor je nezávislý od pokladnice. Ale to chcem povedať, že v podstate vie niekto vyrobiť akože na dark webe produkt, že ja predávam burčák v stánku, tak proste zavolám niekomu alebo napíšem niekomu určite, a on mi to za... Určite. Podľa mňa akože asi, teda keby podľa mňa ľudia, že požívajú EKSA pokladnice fungovali na dark marketoch, tak určite to niekto pre vyrobí a predáva to dark markete, podľa mňa. Čiže v princípe je dobrá šanca, že sa to začne využívať, najmä teda v takých biznisoch, kde nie je veľa položiek a veľmi jednoducho sa tie bločky dajú... Je to možné, tam je finančná správa napríklad argumentuje tým, že keď niekto chce podvádzať, tak on kľudne môže použiť vlastne Microsoft Office a v Worde si generovať proste falšné bločky, že to isté. Hej. Ale samozrejme môže, hej, on si akože tu ten bloček tej EKSA si kľudne môže vytlačiť vo Worde, ale z tej EKSA pokladnice, z tej originálnej, certifikované, teda podľa finančnej správy, necertifikované EKSA pokladnice, to vyzerá podstatne dôveryhodnejšie. Než keby niekto podával. Pre hlavné obzvlášť, lebo tá EKSA pokladnica o ničom nevie. A plus teda ďalší faktor, čo si ty hovoril, že museli za to zaplatiť za niečo. Čo v podstate, koľko stojí ten modul? Má to mať nejakú pevnú cenu, alebo... Akože to závisí, že podľa mňa výrobcovia, čo viem teda informácie, tak výrobce EKSA ten modul nakupujú za nejakých 50 eur, alebo tak nejako a predáva sa to za 100, možno aj za viacej tých eur. Takže najlepšie na tom je, že ten chrániť dátové úložisko, že napríklad v Čechách to nenasadili, lebo rovno vedeli, že to bol blbosť. Takže EET nič také vlastne používa a očividne akože všetky indície vyzerajú, že na Slovensku sa to začalo používať len kvôli rentsikingu, teda kvôli tomu, aby nejaké firmy zarobili na tom nejaké peniaze. A proste predávali škatulky. A predávali škatulky vlastne, ktoré... Predražené SD karty. Presne tak. Takže čo ja pokladám vlastne na celom tomto prípade, je, že ten de facto rentsiking fraxy a že na to všetci prispievajú a nielen, že na to všetci prispievajú, ale prispievajú aj ešte aj na riešenie, ktoré nie je bezpečné vlastne. Ano, že... To znamená, že keď sme v takej situácii, že sme donútili pod hrozbou zákona všetkých podnikateľov si kúpiť EKSA riešenie z KDU, tak je prakticky veľmi ťažké podľa mňa odkomunikovať finančné správy, že nie je to bezpečné a že musíte si kúpiť niečo iné, hej? Že to tak nefunguje. A otázka, že ako, čo s tým, hej? Že či sa to dá reklamovať, kto bude znášať tie náklady, hej? Lebo výrobce EKSA tiež nakúpili kopec tých KDU modulov vlastne. Takže oni do toho tiež majú utopené nejaké peniaze a tiež nie sú z toho nadšení, že keby to teraz akože to nebudú môcť ďalej predávať. Tak podľa mňa bude sa diať to, čo sa dialo doteraz pri tých minulých pokladniciach, kde tiež sa dalo spraviť množstvo rôznych hackov. Mnoho ľudí to robilo, existovali rôzne takéto dark riešenia pre podnikateľov a jednoducho proste tak to fungovalo, tak budeme aj s EKSA-ou mať tú daňovú DPH-čkarskú medzeru taká, aká je, respektíve možno nejaké zníženie tam nastane, ale ostane pomerne značný počet podnikateľov, ktorí jednoducho si povedia, že idú do toho risknuto a začnú to fajčievať. Finančná správa argumentuje, že my sme hovorili, že
z hľadiska bezpečnosti nevidíme nejaký posun oproti tým registračným pokladnicám v minulosti. Tie registračné pokladnice v minulosti určite neboli bezpečné. Ja netvrdím, že boli bezpečné, ale na to, aby to niekto vyhackoval, tak musel byť servisný technik, musel to vedieť odblombovať, musel to vedieť otvoriť, musel to tam nejako reverzovať, nahrávať fina a tak ďalej. Hej. V tomto prípade, čo hovorím, tak fakt stačí len odpojiť kábel a pustiť emulátor. Hej. Že tam tie technológie... Je to user-friendly. Je to jednoznačne viac user-friendly, hej, ale ten emulátor nezverejnil, ale chcem povedať, že je možné, že ten emulátor niekto napíše a zverejní a je to určite viac user-friendly to podvádzať, ako to bolo v minulosti. Hej. Aj keď nehovorím, že tie staré registračné pokladnice budú lepšie. Len jeden z dôvodov bol taký, že to bude celé bezpečnejšie. No nebude to bezpečnejšie. No. Čiže máme systém, za ktorý podnikatelia lomeno spotrebitelia museli zaplatiť. Musia platiť v podstate, lebo to sú priebežné náklady na fungovanie. Sú tam hrozba výpadkov, proste problémy také onaké, náklady s nahadzovaním toho systému a podobne. S veľkou pravdepodobnosťou to nebude výrazne bezpečnejšie tak, aby to znamenalo akýkoľvek zaujímavý posun proste v znižovaní tej daňovej medzery, ktorou sa toľko oháňajú. Ale je tam jeden faktor, ktorý teda ešte chceme zmieniť. Nazveme ho výrazne negatívne a čo si povedal úplne na začiatku, že napríklad na rozdiel od tej českej EET, tak táto slovenská e-kasa posiela do nejakého datového úložiska, teda keď nie je hacknutá, tak posiela v podstate kompletné údaje o celom nákupe. To znamená, ja keď idem do Teska a kúpim si 47 položiek, tak niekde na nejakom počítači finančnej správy to hneď cinkne, že proste zákazník o 17.43 v nedeľu v Tesku Horné Obdokovce nakúpil toto a v podstate všetky tieto dáta sa niekde zhrňajú. Čo je teda ako obrovská dátová báza, strašne zaujímavá z ekonomického hľadiska, že tam obrovský ekonomický potenciál v týchto dátach a je strašne lákavé samozrejme tieto dáta nejakým spôsobom využiť, či už akože legálne, alebo aj šedo, že hrozí nejaký únik dát. Vieš, máš tušenie, že ako sú spravované tieto dáta, alebo kto má k ním prístup? Netuším, ale v stredu máme stretnutie, spýtam sa ich na to. Takže v každom prípade ja pokladám za skutočne drastický zásah do súkromia všetkých spotrebiteľov, že tieto informácie sa zbierajú. Pretože existuje, keď sa tie informácie prepoja z databázov napríklad platobných spoločností Visa, Mastercard, alebo nebodaj z databázov polohy, ktorý vedia mobilní operátori polohu všetkých občanov, vďaka tomu, že majú zapnutý telefón, tak skutočne je možné previazať, kto si čo kupuje akože do detailov v akom obchode. A to je dokonca nezávislé od toho, či platíš v hotovosti alebo platíš kartou. Áno? Takže to riziko tam je. A ja si myslím, že to riziko je prudko zneužiteľné. Bude pravdepodobne, že bude nejaký veľký lík týchto informácií, alebo že sa tieto informácie začnú monetarizovať. Áno? Akože podobne ako hociaké štátne inštitúcie proste sa v minulosti stali takéto informácie, takéto veci, že tie informácie boli predané alebo zneužité. Napríklad na konkurenčný súboj sa to dá zneužiť, áno? Pretože keď zistím, že čo zákazníci konkurencie nakupujú, aké produkty, aké služby, tak to, a kedy napríklad, tak to dokážem využiť nejakým spôsobom. Takže podľa mňa je to veľmi citlivé, to sú veľmi citlivé informácie a ja si myslím, ale zase je to veľmi akože ťažké dokázať, ale špeciálne keď vieme, ako je skorumpované slovenské štátne inštitúcie, tak si myslím, že pravdepodobnosť zneužitia týchto informácií a týchto citlivých informácií o nákupoch všetkých občanových nákupovacích návykoch je vyššia, že budú zneužité ako to, že tá e-kasa pomôže s výberom daní. Áno, že máme rôzne case studies o tom, že EET napríklad, čo je akože podobný projekt v Čechách, zlyhal, áno, že spôsobilo to krach veľkého množstva malých podnikateľov a tak ďalej, áno, pretože nie všetci si to EET vedeli skonfigurovať a používať a tak ďalej. Takže minimálne podnikatelia sú so systémom EET zjavne nespokojní a tiež nemám žiadne ukazovateľe, že by EET navýšilo príjem do tej štátnej kasy. Takže ja si myslím, že nie len to, že to nenavýši príjem do štátnej kasy, ale že to ohrozí súkromie všetkých občanov. No ja tam vidím hneď dve hrozby, jedno čo si povedal, že komerčný boj v podstate niekomu stačí mať len svojho informátora, ktorý mu zavolá, že počúvaj, vidím, že v Tesku sa začali nakupovať kindervajca, tak
ten jeho konkurent proste dostane túto informáciu, zniží cenu Kinder vajec na základe tejto informácie, bude sa snažiť prilákať svojich zákazníkov. Ale z dlhodobého hľadiska je to podľa mňa, akože tie nákupy hovoria strašne veľa o nás ako o ľuďoch. A keď sa pozriem na Čínu, to je sociálny scoring, tak môžeme sa dostať o 10 rokov do situácie, že bude národný program boja proti obezite a jednoducho každý človek, ktorý kúpi čokoládové tyčinky nad rámec svojho prideleného regulačného limitu čokoládových tyčiniek, tak jednoducho dostane nejakú pokutu alebo príde mu dopis, že pozor, pozor, ty si tu minul viac na tyčinky. A v podstate ako veľmi jednoducho sa dajú týmto spôsobom špehovať občania a nejakým spôsobom monitorovať ich životný štýl, by som povedal. A hlavne, čo je potrebné, aby zaznelo, je to, že podobne ako napríklad to, aké facebookové skupiny lajkuješ, tak tým si jednoznačne identifikovateľný. To je tvoj otlačok, ktorý o tebe vypovedá viac informácií a vie o tebe možno viac informácií ako tvoji rodičia. Tak tvoje nakupovacie návyky, to, čo si kupuješ, konkrétna konfigurácia veci, čo si dáš do košíka, tak to je unikátne pre každého konsumenta. Neviem, či si to teda uvedomujú, ale a to je vlastne vec, ktorá sa dokáže deanonymizovať. To je proste otlačok prsta. Otlačok prsta, áno. To, čo si pravidelne nakupuješ v tom obchode, tak nikto iný, alebo je veľmi malá práve, že niekto nakupuje presne to isté, čo nakupuješ ty pravidelne napríklad. Takže to je tvoj jednoznačný otlačok, ktorý dokáže odhaliť a deanonymizovať tých ľudí nejakým spôsobom. A nielen to, ale napríklad si predstav, že ty vlastne veľa ľudí si nakupuje nejakú citlivú liečbu, áno, a ja neviem, rôzne choroby a nikto nechce vedieť, že nejaký človek proste má nejakú chorobu napríklad a kupuje si na to lieky. Takže to je tiež taká vec, ktorá je priamo zneužiteľná, si myslím. No a kto si myslí, že to fantasmagória, tak ja len pripomeniem, že proste žijeme v krajine, kde bývalý premiér nemal problém dostať sa k dôverným daňovým údajom priamo z finančnej správy na svojich politických oponentov a vytiahnuť ich na kameru. Čiže zase môžeme sa dostať do situácie, keď politickí oponenti cez finančnú správu si vytiahnú údaje o tom, kto kúpil koľko alkoholu, prípadne kúpoval niečo, čo nemá taký morálny kredit, ako by malo byť a posunie to či už nejakému bulváru alebo priamo to vytiahne a podobne. Čiže to sú veci, ktoré sa reálne udiali v minulosti. Presne tak. Ja osobne o tom nepochybujem, ja si osobne myslím, že je to len otázka času. Tak neuzatvárame to moc optimisticky, ale tak dúfame, že aspoň ľudia sa zamyslia nad tým takým tým nadšením pri zavádzaní e-kasy, ako to všetko bude lepšie, ako klepneme tým podvodníkom po prstoch a vyberieme viac toho DPH, budeme mať na školy, budeme mať na zdravotníctvo a proste bude to tu super. Díky, Paľo, že si nám o tom porozprával a držím palce, nech teda ešte sa to podarí túto kauzičku trošku víriť ďalej, aby to malo nejaký zmysel. Ďakujem za pozornosť.